Keď sme išli do Hevízu, tak v Maďarsku napadol strom na ceste. Stačilo fakt pár metrov a už ho máme na kapote. Keď sme dorazili, ubytovali sme sa a vyrazili sme, na čo sme sa najviac tešili. Sme išli vyskúšať Termálne jazero. Termálne jazero v Hevíze je najväčšie prírodné jazero s liečivou vodou na svete. Má hĺbku až 38 metrov. Mieša sa tu teplý prameň 41 stupňový so studeným 26 stupňový. V lete tým pádom teplota vody dosahuje medzi 33 až 35 stupňov a v zime 26 až 28 stupňov. Preto je otvorený celoročne. Dá sa tu platiť aj kartou, aj v hotovosti. Pri vstupe dostanete náramok s čipom. Tým pádom si tam môžete hocičo kupovať a nepotrebujete už hotovosť. Lehátka sú v cene. Je tu otvorené od 9. do 17. hodiny. Uvádzajú, že nie je vhodné pre menšie deti ako 12 rokov. Ale videla som tam aj menšie deti. Parkovisko pre vozičkárov sa nachádza pred vstupnou budovou. Buď pôjdete už tadiaľ dovnútra k jazeru, alebo sa prejdete ešte krásnym parkom, čo je len pár metrov a následne až tam vstúpite do areálu. Tu sa nachádzajú šatne, sprchy a WC pre imobilných. Zároveň je tu stolička, ktorá sa dá spustiť do jazera. Hneď na druhej strane je bolo pre imobilných, kde sa nachádzajú aj lehátka. Nie je tam ale stolička, je tam asi 15 schodov. A keď vstupujete do hlbokej vody. Ďalej je uzavretý priestor v prípade nepriaznivého počasia. Tam však ale stolička do vody tiež nie je a je tam veľa schodov. V tejto časti sa nachádza najteplejší prameň. Na tomto mieste máte asi 8 schodov do vody. Inde sme už menej schodov nenašli. Do jazera je potrebné si zobrať koleso alebo pedový kruh. Je to z toho dôvodu, že jazero má silné prúdy. Kúsok od brehu sa nachádzajú drevá, ktoré sú stabilné a môžete sa ich držať počas plávania. Pedový kruh môžete kúpiť na tomto mieste, ale ja skôr odporúčam obyčajné koleso. Je to bezpečnejšie. No ale poďme ešte k výletom, ktoré sme potom absolvovali a určite sa oplatí ich pozrieť. Nad jazerom je rozhľadia, ktorá je samotná bezbariérová. Nachádza sa ale v lese, ktorý má povrch štrkovitý, ale spevnený. Avšak sú tam rôzne uličky, v ktorých sme aj my zablúdili, preto je lepšie používať nejakú mapu. Od jazera smerom na sever je mestská promenáda. Veľmi mi to pripomína mesto Piešťany. Námestie je rozdelené na dve časti, a to tesne pri jazere, potom prejdete cez hlavnú cestu, potom je zase ďalšia promenáda a hneď na konci tej promenáde sú veľké potraviny, ktoré sú tiež bezbariérové. Skoro na konci Hevízu sa nachádza, volá sa to Romaj Villa, ale mne to veľmi pripomína vo vnútri ako galériu a vonku ako záhradu, kde pestujú rôzne kvety. V záhrade nie je žiadne prevýšenie, je tam štrkovitý spevnený povrch. Záhrada aj galéria je bezplatná. Do galérie je bezbariérový vstup, ale nie je tam bezbariérové WC. Posledná potulka v Hevíze je krížová cesta, ktorá sa nachádza na úplnom konci mesta. Len jej rovná časť je bezbariérová, potom už je veľké prevýšenie. A teraz sa trošku vzdialíme od Hevízu, pôjdeme smerom na juh k Balatónu. Od Hevízu až k Balatónu vedie cyklotrasa cez les, kde sú určité výbole, potom ide krásna dvojprúdovka až do mesta. V meste si môžete pozrieť krásny zámok, kde je vstup bezplatný, povrch je rovinatý a so spevneným štrkom. My sme neriešili vstup do zámku, len sme si boli prejsť záhradu. Od zámku k Balatónu prechádzate cez námestie a popri rôznych stánkoch. Pri Balatóne je aj pláž, ktorá je platená, tu sme ale nevyužili.
Hneď pri pláži aj bolo a je tiež bezplatné. Využili sme pláž, ktorá bola ďalej od mesta. Balaton je vhodnejší skôr pre menšie deti, lebo dlho tam je plitká voda po kolenách. Popri jazere je aj cyklochodník. Treba tam ísť ale pomalšie, lebo niekde má aj veľké výboly, ale niekde má aj krásny cyklochodník. Aby sme urobili radosť aj deťom, išli sme do vedľajšej dediny, kde je Bobo Fun Park. Sú tam vstupy od 10. do 14. a potom od 15. do 19. S vozíkom sa dostanete na každé poschodie. Je tam aj bezbariérové WC. A teraz tá najhoršia časť našej dovolenky. Ako sme sa rado zobudili, chceli sme sa ísť bicyklovať. Manžel išiel do bicykliárne, ktorá bola pravda, že len vonku, kde boli zamknuté bicykle. Bolo to vlastne vzadu v záhrade. Prišiel tam a zrazu miesto 3 bicyklov tam boli len 2. Ukradli vlastne manželov bicykel, ktorý z tých 3 bol úplne najdrahší. Paradox bolo aj to, že tam bol aj kamerový systém, ktorý vôbec zlodej neobyšiel. Čiže keď sme si to s majiteľmi pozerali, sme krásne videli, že o polnoci ako prechádza okolo ubytovania a ide dozadu, kde sú bicykle. Ako keby ten zlodej už vedel presne, kde si ľudia nechávajú tie bicykle. Išiel úplne napriamo. A tam vlastne zobral, odštikol zámku a zobral si krásne bicykel. Čo však bolo paradoxné, bolo to, že ten zlodej prišiel ku bráničke majiteľa už na ukradnutom bicykli a išiel pozrieť do záhrady. Keď zistil, že tam je lepší bicykel, tak ten ukradnutý bicykel nechal pri bráničke. Tým pádom policajti mali otlačky prstov a vedeli zohnať pôvodných majiteľov toho už predchádzajúceho bicykla. Nemali sme žiadne číslo od bicykla, tým pádom sa nemala polícia čoho chytiť, takže vyhlásila len pátranie. Po určitom čase nám aj polícia písala, že páchateľa našli, ale už bez bicykla. Bicykel predal hneď na druhý deň, asi 10 km od Hemisu na trhoch. Takže s bicyklom sme sa už definitívne rozlúčili.